Slovenska, ktoré sa konali v Poprade. Súťaž pod Tatrami bola pokračovaním prvého kola zo Záriečia, kde sa v meke nášho cyklotriálu konala úvodná časť domáceho šampionátu už v máji. V kategórii elíty s prehľadom vybojoval titul náš najlepší jazdec Peter Barták z CTK Záriečie. Druhé miesto získal z rovnakého klubu Peter Muziga. Bronz bral Samuel Grečner z biketrialu.sk Bratislava. Kategóriu Masters vyhral ďalší pretekár z CTK Záriečie Jan Šidlík pred oddielovým kolegom Michalom Špalekom. Tretí skončil Martin Kochaník z Banskej Bystrice. Medzi seniormi bol najlepší Lukáš Rod z 3AL klubu Poprad. Tak ja to som celkom dobre až na pár takých, som povedal, poruch alebo tak, lebo trať bola celkom pekná, bolo to také umelé prekážky, ale podarilo sa mi zlomiť bicykel, takže úplne kompletne som nemohol dojazdiť na svojom. Som si musel požičať z okolností od kolegu Petra Muziku, ktorý nedokončil pre zdravotné problémy, lebo sa zranil, takže bol to taký zvláštny pretek, ale myslím, že pekný bol veľa divákov, takže nakoniec sa skočil prvý, takže som spokojný. Tie záverečné preteky boli veľmi ťažké, pretože je to potom vrchole sezóny po majstrovstvách sveta jednej aj druhej federácie, takže a Popradčania pripravili podľa mňa veľmi náročné sekcie na záver, tak bol to dosť veľký boj, veď boli tam aj určité zranenia, ale som rád, že som skončil druhý a celkovo vyhral. O kvalite nášho cyklotriálu nás však naši borci presvedčili predovšetkým na medzinárodnom poli. Peter Barták sa v kategórii elit stal vicemajstrom sveta. Najprv v českom Blansku na prvom kole získal striebro a v druhom kole v japonskom Itadori mu 4. miesto stačilo na celkovú druhú pozíciu. Vlaňajšie postavenie v seriáli organizácie BIU si vylepšil o 1 miesto. Titul si vybojoval Španiel Ross. Ten vyhral i na majstrovstvách sveta v 20-palcových bicykloch v britskom Fort Williame. Tam Peter Barták skončil na 7. pozícii. Ja som spomínal aj potom v Blansku, po tých majstrovstvách sveta, že tá jedna kategória je veľmi taká vyrovnaná. Tam ako človek môže byť druhý, tretí, tak takisto môže skončiť aj 6., 7., lebo tam tých jasov nie je ich tam veľa, ale zase sú veľmi kvalitní a veľmi vyrovnaní. Tam záleží ozaj na malých chybách, ako koľkokrát jeden alebo dva body rozhodujú o tom umiestnení a posúvajú toho jasa buď smerom hore alebo dole o 3-4 miesta, takže môže byť druhý, ale môže byť kľudne aj 6. Takže to 4. miesto je také, ja som bol s tým spokojný, ako išiel som za tým, aby som si zajazdil čo najlepšie a keď to vyjde alebo keď udržím to druhé miesto, tak budem rád, a keď nie, tak svet sa nezblázni preto. Úspešná bola aj Tatiana Janíčková, ktorá v ženskej kategórii skončila v Japonsku 2. a celkovo 3. V kategórii Masters na 26-palcových bicykloch skončil Jan Šidlík na 5. mieste a v celkovom poradí mu patrí 7. priečka. To Japonsko v podstate u mňa je väčšinou zvykom, že každým tým pretekom sa zlepšujem a hlavne túto sezónu, keď tá príprava kvôli štátniciam v škole bola troška obmedzená, tak potom po Českej republike a potom v Blansku som sa aj výkonnostne rápene zlepšil, lepšie som sa cítil na tom bicykli a mal som to viacej pod kontrolou, ak by som tak mohol povedať. A bolo to veľmi tesné, skončil som 5. a veľmi tesne ušla medaila na základe jednej takej, dá sa povedať, školáckej chyby, ale hovorím, tá príprava nebola optimálna, takže moje predsavzatia neboli nejaké oveľa vyššie. Chcel som v podstate ostať v tej prvej 5 svetovej, pretože keď už raz nejaký ten pretekár stratí ten kontakt s tou svetovou špičkou, potom sa už ťažko naskakuje na ten vlak. Takže to predstavzatie do toho 5. miesta sa v podstate splnilo, a keď som tam nedúfal, že to môže byť aj medaila. Nemôžem byť spokojnejší ako minulý ročník alebo predminulý, alebo dokonca ten 2003, keď som sa stal majstrom sveta, ale musím to brať tak, že nedajú sa robiť aj vlastne tá škola skončiť, aj preteky vyhrávať, nejde to vždy na 100%, tak teraz dúfam, že práve tá budúca sezóna, keď odpadla tá škola, keď sa budem môcť sústrediť na tú prípravu, a ak sa nič nestane, tak dúfam, že ten budúci ročník bude veľa lepší. Čakajú nás ešte preteky, ja myslím si, že v Českej republike a ešte občas v zime sa naskytnú nejaké haly v zahraničí, ktoré keď budeme chcieť, tak absolvujeme, ale už to nebude ten vrchol sezóny, už to bude skôr, dá sa povedať, taká príprava na tú ďalšiu sezónu, aby sme jazdili v zime tie haly a aby sme nevyšli z toho tempa pretekového. Zdá sa, že o slovenský cyklotriál strach mať nemusíme. Barták, Muziga či Šidlík môžu mať čoskoro svojich nástupcov. Jedným z nich by mal byť Tomáš Kalús, úspešný jazdec z kategórie 13 až 14 ročných. Na majstrovstvách sveta som bol 8, to bolo v Japonsko, a na majstrovstvách v Poprade som bol 1.